Ja by som to chcel... chápem, túto záležitosť. Ja by som to chcel apelovať na show business, alebo na hereckú obec, Milan, že nechajte si to aspoň vy, nech tam to je, že ocenenia za mužský a herecký výkon, no, že nech to ešte máte, lebo napríklad sú už inštitúcie, kde to už nefunguje, zoberte si pri cirkvi, ne, tam neviete vyhlásiť, viete dať ocenenie najlepší kňaz roka, ale už kňazka, už to není. A že dajte si pozor, aby kňažka, aby ste o to neprišli, lebo ja si pamätám, že ja som tomu už ako malé dieťa nikdy nerozumel, že sedel som v kostole a že vždy tam boli tí kňazi, hovorím, čo, sa vám to nechce robiť, že nám táto robota, alebo potom si vravím, však poďte sa, i vy to nechcete robiť, tí kňazi kvôli vám tam musia chodiť v tých sukniach. Bolo mi to ľúto a dokonca som videl, že však to poznáte, to sa raz stalo, že išiel jeden kňaz tam s tým, tam dymil s tým kadidlom. Takto tam bol jeden z tej homosexuálnej komunity a ako zbaral sa otočil, hovorí, že už horí ti kabelka. Čiže ja si mi...